Slnko, more, no nebude to žiadna dovolenka. Preňho je to peklo. Vždy je tu tak teplo. Nie, býva tu oveľa teplejšie. Čaká ho totiž nielen séria vražd. Sme detektívi. Nepicháme ihly do bábik a netancujeme v noci nahý okolo ohňa. Ale aj neznesiteľná horúčava. Máme nejaký ľad? Dáme ho pred ventilátor, lebo len víri teplý vzduch. A svojrázna policajná partnerka. Ste najotravnejší človek, akého poznám. Nemôžem s ňou robiť. Toto nedopadne dobre. Sledujte slovenskú premiéru brilantného krimiseriálu Vraždy v raji. Pondelok o 20:50 na Markíza Krimi.